No to sú nápady, pán Sekáč. Pestovať 70 kaktusov vyťahujem. Veď to je jasné, že do jedného z nich skôr či neskôr padnete. Ako sa vám to stalo? To bola nehoda. No vidíte, nehoda trvá nejaké 3 sekundy a potom za ňu pikáme do konca života. No, tak, hotovo. Dúfam, že ste po tomto všetkom dostali rozum a kaktusom sa vyhnete. Ja určite. Ja nemôžem, pán doktor. Ja ich pestujem. To sú moje deti. Ja sa ich nevzdám za nič na svete. Vidíte, vidíte. Deti nosia smolu. Ostanete ubolení, bez trička a bez gatí. Tak, sestrička vám to vydezinfikuje a zalepí. Dobre, všetko bude v poriadku. Majka, poprosím vás. Braňo. Braňo, vedia, nemám dosť odvahy ani ju pozvať na rande. Nie je to ešte mať odvahu mať dieťa. Oklamala vás a okradla vás. A ak sa preukáže, že to dieťa je vaše, bude z vás vyciciavať alimenty do konca života. A možno aj po ňom. Ale tu nejde o peniaze. Tu ide o to dieťa. To fakt. Lebo ak je to dieťa moje, tak ja by som nechcel, aby vyrastlo bez otca. Koniec koncov, čo po nás na svete ostane, ak nie deti? Pozrite, je to zlá žena. Myslíte, že keby to dieťa bolo vaše, už by vám pred nosom nemávala ultrazvukom a nepýtala by výpalné? Lenže to dieťa nie je vaše. A Inge vie, že ak sa urobia genetické testy, príde sa aj na to. A preto hovorím, že sa na to máte vykašľať. Do čerta, Braňo. Je to má logiku. Ja som to hovoril. Máte pravdu, kašľam na ňu. Určite nie je moje dieťa. Už sa tým nebudem zapodievať. To je slovo dobytky.